Bezstarostné víkendy a 10 eur naspäť vám prináša Niké. Niké je tipovanie. Tento víkend pokračuje Niké Liga 10. kolom. Jedine Vojo prináša všetky duely naživo alebo neskôr zo záznamu. A vo Vojo zápase týždňa nás čaká súboj Dunajskej Stredy s rozbehnutou Žilinou. V nedeľu o 17:40 v exkluzívnom prenose na Vojo. Ak si chcú Belasi udržať čelo tabuľky, potrebujú s Trenčanmi bodovať naplno. Tí už 8 kôl nezvíťazili a získať 3 body z tehelného poľa bude náročná úloha. Sledujte naživo Slovan Trenčín. V sobotu o 20:05 na Vojo a na Dajto. Bezstarostné víkendy a 10 eur naspäť vám prináša Niké. Niké je tipovanie. Držte si klobúky. Vítam ťa u nás, fúzatý Adam. Ak mi núkaš peniaze, nemôžem prijať, ja som neúplatný. V tejto epizóde vás čaká poriadne rodeo. Si tu letela jak Andra. A nováčikom potečú nielen slinky, Strašne dobre to vyzerá. ale aj slzy od smiechu. Na budúce asi radšej zostanem doma. Nie, v zásade úplne jedno, kde sa dogrcam. Pretože v tejto show sa rozdáva hlavne smiech. Chcel by som ti konečne povedať, čo si myslím o tvojej hudbe. Nezmeškajte premiérové Možné je všetko. V sobotu o 20:30 na Markíze. Predstavte si svet, v ktorom banka nie je len banka, ale aj aplikácia, kde vybavíte všetko. Cestovanie, parkovanie, platenie, investovanie, poistenie, aj bývanie. Svet, do ktorého sa môžete pridať jediným kliknutím. Je skvelé, že takýto svet existuje a je smart doňho vstúpiť už dnes. ČSOB. Každý deň smart. Pripravte sa na víkend v Lidli zadarmo. Urobte si miesto v skrinkách a v garáži. No predovšetkým si urobte miesto v chladničke. Pretože tento víkend môžete získať veľa zadarmo. Preto už od piatka zrelé avokádo iba 85 centov za kus pri kúpe jedného plus jedno zadarmo z Lidl Plus. Aliašká treska blok len 2 eurá za 400 gramov pri kúpe jedného plus jedno zadarmo z Lidl Plus. A navyše vybrané pivá so zľavou 4 plus 2 zadarmo z Lidl Plus. Taký je víkend v Lidli zadarmo. Máte horúčku, necítite sa dobre a napriek tomu musíte fungovať. Panadol Extra Novum je vďaka pridanému kofeínu a technológii Optizorb pripravený začať pôsobiť už o 5 minút a poskytuje účinnejšiu úľavu od horúčky a bolesti. V momente, keď sa vám uľaví, sa zdá všetko razom jednoduchšie. Panadol. Objavte riešenie na horúčku a bolesť pre celú rodinu. A čo vaše slabé stránky? Zabúda si 10. Babe. Len papaj. Babičky odporúčajú Riso, 10. od Millera, čo skvele chutí. Minule sa mi snívalo, jak mi Attila vysvetľuje. Pišta, tie peniaze sme mohli aj inak rozbiť. Ty, keď ti uchádza, prehrávajú 0-3. Nerob si nervy, už som to zavrel. Jak zavrel? Cez Ticket Changer som uzavrel tip. Teraz môžu dostať aj ďalších 10. Ale veď na tikete máš ešte väčšiu výhru, ako si mal. Cez Ticket Changer som tam pridal ešte 3 tutovečky. A ty naši, keď si typoval, že prehrajú? Zmenil som tip, bratn. Veď som čítal, že nastúpi Hamšik. Ne. Hej, a potom som sa zobudil. Ticket Changer ti prináša Doxbet, lebo Doxbet je výhra. Keď hovorím, že je to ikona, je to ikona. Multifunkčný korektor Instant Eraser. Pre mňa najlepší z najlepších. Ikonický. Krycia superhviezda medzi korektormi. Zjednocuje, hydratuje, ľahko sa nanáša. Ikona medzi korektormi od Maybelline New York. Lidl má každý deň nízke ceny. Preto už od štvrtka kryštálový cukor iba 69 centov za kilogram. Džána, tuniakový šalát, rôzne druhy len €1,19 za 185 gramov. A navyše, trvanlivé mlieko iba 53 centov za 1 liter pri kúpe 8 plus 4 zadarmo z Lidl Plus. Oslav s nami 20. narodeniny a vyhraj nákup zadarmo. Nakúp aspoň za 20 eur, skenuj Lidl Plus a vyhraj každých 20 minút hodnotu svojho nákupu späť. Lidl. Načos? Tapas?
Investovanie, sí. Inversión en los podielos y pensiones. ¿Sí? ¿Así? Porque sí se puede tener fondos de investinios de los inversores. Fondos bondos. Ježišmaria. Jesús. Maria. Prepáčte, môžem vám poradiť? Investovanie nemusí byť španielská dedina. Sústreďte sa na príjemné veci a o investovaní sa poradte vo VUB. Hľadáte super ponuku? Orange je tu pre každého človeka. Získajte optický internet s rýchlosťou svetla a Orange TV na celých 6 mesiacov zadarmo. A aj potom za skvelú cenu. Orange je tu. Prečo nemáme nakúpené? Tašku strašne bolia uši. Má ich celé vyťahané zo včerajšieho nákupu. V Coop Jednote teraz kúpite slovenské pivo Keľ 10 len za 35 centov, Desert Monte za 69 centov a Bambino Črievko za skvelú cenu 89 centov. Coop Jednota. Najlepšie domáce potraviny. Loto výhercovia šíria radosť jedna radosť. Pridáte sa k ním? Podajte si o to, či vyhráte jackpot takmer 1 000 000 v Loto. Typos. Vaše výhry, naša radosť. Toto je Mili. Ultimátny stroj na škvrny. Pranie pri vysokej teplote môže poškodiť oblečenie a samotný prací prípravok často nestačí. Preto je čas zavolať posilu. Vanish odstraňuje škvrny už pri 20 stupňoch a chráni farby oblečenia. Vanish koncentrovaný gel je ultimátny pomocník pri každom praní. Periete bielu bielizeň správne? Častým praním iba s pracím prípravkom môže bielizeň zosivieť. Biely Vanish gel zatočí so škvrnami a vráti bielizni žiarivú belosť. Pekné ráno s Gutalaxom. Aj. Gutalax si daj. Žiadne starosti ranné, o úspech je postarané. Gutalax pôsobí prirodzene cez noc vo vašom tele a prináša tak rannú úľavu od zápchy. Spravte si lepšie ráno vďaka Gutalaxu. Tu na Liptove som ja doma. Tu sa mi to najviac páči. Ten pokoj, to ticho, krása. Liptovská parenica je z horského mlieka, v ktorom sú všetky tie bylinky tu nás hôr. Preto je taká lahodná a chutná. Liptov, chuť zrodená z horského mlieka. Prepnite do sveta čerstvých kávových zrniek vďaka kávovaru Rivelia a jeho unikátnym vymeniteľným zásobníkom na zrnká. Nová Rivelia od DeLonghi. Prepnite na nový zážitok z kávy. Jednoducho perfetto. Ste pripravení na najnovší cenový megahit? Už od štvrtka rajom mňam smotanový jogurt 145 gramov za 32 centov a Kofola 2 litre za 95 centov. Máte radi mega zľavy? Máme ich v Kauflande. Kaufland. Dobré ráno. Z Notino Fragrance Finder stačí zadať obľúbené vône a nájdem parfum, ktorý mi vonia. A majú veľa ďalších vychytávok. Ako sme na tom? Poď, niečo vyberieme. Notino, today is yours. Feel good. Poďme na to. Kam sa ponáhľaš? Požička od 365 banky má prísť do pár minút. Tak skúšam, či ju predbehnem. Nepredbehneš. Požičajte si v 365 s výhodným úrokom už do pár minút. 365 banka. Ďalší všedný deň. Hej! Chceš si užívať život na max? Daj si Kinder Maxi King. Vynikajúcu tyčinku priamo z chladničky. Lieskové oriešky, čokoláda, mliečna náplň a tekutý karamel. Kinder Maxi King. Ahoj. Dostal som nápad. Na nové ingrediencie a zmenu receptúry. Receptúry na... Pilsner Urquell predsa. Máme špeciálny box. Ktorý je na nápady od všetkých, čo chcú zmeniť receptúru. Pilsner Urquell. Výnimočná chuť, ktorú strážime. Bez kompromisov. Pánske obleky bandy. Poď moja. V poriadku.